Pri zmene kempáka na takmer profesionálneho vojaka je nepochybne dôležitá aj strava. Práve preto sme sa prišli pozrieť aj do kuchyne. Sťažoval sa vám už niekto tu na v kempe 2008 na jedlo, na stravu, že je to málo kalorické, lebo mladí ľudia sú väčšine hladní, že čím to chutilo, nechutilo, už ste sa stretli s nejakými takými reakciami? Ani nie, akurát tak jeden hovoril, že nebola polievka, kto vie čo, ale inak pochvaľujú si. My varíme dobre, takže není problém a stravy toľko vždycky navaríme, aby bolo pre každého dosť. Tento kúsok papiera, ktorý držím v ruke, sú noviny kempoviny, ktoré vychádzajú na tomto vojensko-brannom cvičení. Nájdete v ňom mnoho zaujímavého, napríklad vtipy, jedálniček, niečo z pera študentov, niečo z pera profesionálnych vojakov a my sa ideme pozrieť, ako z tejto noviny vyrábajú. Ako a prečo vznikli vlastne tieto poľné noviny? Tak poľné noviny vznikli vlastne preto, aby účastníci kempu, pretože je to už štvrtý ročník, z roka na rok ich pribúda, aby boli dokonale a dôkladne informovaní. Prvý ročník začínal niekde pri 60 študentoch, dnes ich máme 240 a tá potreba proste vyplynula z toho, aby sa zabezpečil výcvik a informovanosť študentov. Čo sa týka postup výroby, je to, taký by som povedal, zvláštny, špecifický postup, pretože ako vidíte, pracujeme v plných podmienkach, ale by som povedal, taký základ plných novín je program kempu. Ďalej dochádza k určitým upresneniam na koordinačných poradách. Po koordinačnej porade a preštudovaní teda programu zavolám sebe príslušníkov redakcie, kde vlastne už konkretizujem, kto ktorú akciu zabezpečí. Klasicky dochádza potom k získaniu materiálu, to znamená, že sa musí ísť do terénu, nafotiť, urobiť rozhovory, pokiaľ tie materiály tá redaktor má, príde tu do tohto priestoru, nájde si kúsok súkromia, prepíše, spracuje a donesie ku grafikovi. Uzavierka v poľných podmienkach týchto novín je nie je pevne stanovená, že sa nám stalo, že vlastne uzavierka bol niekedy o 2 v noci a do rana sme tieto noviny tlačili. Zásada je taká, aby ráno pred budičkom už noviny boli na izbách, respektíve u študentov. Momentálne sa nachádzame na vojenskom výcvikovom trenažéri VVT Jakub, na ktorom sa snažíme priblížiť študentom vlastne výcvik vojenských jednotiek. Náročnosť stien je rôzna. Študenti majú možnosť si tu vyskúšať horolezecké profily, okná, balkóny, ale aj prekonávanie traverzov a únik z budovy. Aké finty, ktoré vy ovládate, by ste boli ochotní predať svojim študentom, žiakom? Tak ako ono to nejde tak o predávanie, ono ide o to, že či to tých ľudí zaujme a či vlastne majú chuť trénovať. Lebo finty ako také, to není o tom, že či sa naučíte nejakú fintu, ale či máte vlastne srdce na to sa brániť, alebo proste či ste na to pripravení brániť sa vlastne nejakými tými zákrokmi, alebo proste nejakými hmatmi, chvatmi, kopmi, údery. Takže je to vlastne viac menej o tom. Čo máte radšej, prácu so študentmi alebo prácu v teréne? Tak ono to súvisí jedno s druhým. Keď sa venujete študentom, tak tým pádom sa pripravujete aj na prácu v teréne. Takže vlastne práca so študentmi mne napomáha k tomu, aby ja som sa zlepšoval, lebo im musím tým študentom viackrát ukazovať jednu a tú istú vec a tým pádom sa ja zdokonalujem v tých veciach, ktorých som vlastne, ktoré vlastne učím. A práca v teréne je dosť nebezpečná, náročná, takže som rád, že keď môžem veľa trénovať s mladými, tak potom o to lepší sú aj tí ostatní, ktorí sa vlastne na tom všetkom podielajú a ktorí trénujú takisto so mnou. Že je to narovnako, jedno prichádza s druhým. Ako sa vám tu páči zatiaľ? A zatiaľ toto je perfektné, v pohodičke. Tak. Všetko, disciplína, ako má byť, super. A táto sebaobrana? To je tiež perfektné, keď nás nedojú nápadne, aby sme ho hneď zbili. Zatiaľ najlepší výcvik.
Ako sa vám pozdávajú tohoroční študenti v kempe 2008? Tak ako som už rozprával s pánom veliteľom, ktorý má tento kemp na starosti, chodím tu už tretí rok a myslím si, že tento rok sú študenti a respektíve títo mladí ľudia sú asi najviac zanietení a zapálení na túto sebeobranu, lebo fakt vidieť, že ich to baví, chcú sa učiť, aj sa vypytujú, že čo keby. A to vlastne najviac vlastne poteší toho inštruktora alebo učiteľa, že ľudia sú zvedaví nie len keď takto postávajú a pozerajú, ale aj keď sa chcú niečo naučiť. Takže myslím si, že sú najlepší za posledné roky, čo som tu bol. Máme tu prvú paintballistku. Aký to bol pocit? Úplne svetový. A bol to tvoja prvá skúsenosť s paintballom, alebo druhá, alebo ktorá? Vieš čo, teraz čo sme hrali, to bola druhá, bo my sme včera mali jeden tréning skúšobný, takže... Ale sranda to je. Čiže užila si si to? Úplne. Boli to? Vieš čo, trochu hej. Ale ako prežiješ to? Neboli to vôbec tak moc. A čo tvoja čata? Akože spokojní sú na to, že polovica z nás je úplne na umretie, teplo, ale inak v pohode. Čiže vyhrali ste, prehrali? Vyhrali sme teraz. Čiže postupujete ďalej? Áno. Plánujete to vyhrať celé? Určite. Aké máte zatiaľ dojmy? Veľmi dobré dojmy máme. Je tu strašne fajn. Dobré dojmy, ale dosť unavený. Je to super a som ráda, že som sa sem dostala. Ale... Krásne počasie, super ľudia, takže to je celkom príjemne. Toto pracovisko je pripravené pre tých študentov na to, aby si skúsili, aké to je prekonávať vodnú prekážku na rafte. Pokiaľ by sa k tomu chceli aj niekedy venovať a rozvíjať u nich ten podporu športu, alebo väčšinou tí ľudia, ktorí sú tu, tak sa im to zapáči hneď po prvých minútach a urobia... Baví ich to. No. Náročnosť tejto prekážky je dosť obťažná, pretože pokiaľ nevedia, ako správne padlovať, ako správne zabrať, kto je kormidelník, kto je háčik, kto je motor, skrátka narobia sa pri tom dosť. Je to jedna z najťažších prekážok alebo pracovisk, ale zároveň aj najzabavnejších, pretože na tej vode predsa je to iné, ako keď stojí niekde na pracovisku alebo majú nejaké strelby a tieto veci. Veľa ľudí to neskúsilo, takže preto práve je to pre nich zaujímavé. Ako sa ti to páčilo? No, bolo to dobré, trocha zaujímavé, trocha sme sa zamočili a proste... Dobre. A čo také si sa naučil? Naučil som sa lepšie ovládať čln, ako čo sa týkalo tohto cvičenia. A celkovo tak bojové umenia, strelba, zaujímavé to je celé. Celý deň je taký, máme taký naplánovaný a teším sa na všetko, čo nám tu pripravia. No, jedným slovom, to je fakt super tu a keď sa bude dať, tak určite na druhý rok prídem zase. No. Niečo povedať, je to veľmi zaujímavé veci, ktoré som za celý život fakt nezažila.